Ako začať tepovanie koberca či sedačky? Skontrolujte povrch a ak sú na ňom miesta s fľakmi a škvrnami, odporúčam na ne pred tepovaním naniesť ručným rozprašovačom alebo handričkou buď špeciálny prostriedok na fľaky, ako napríklad Protex V, alebo použite neriedený čistiaci prostriedok, ktorý máte pripravený na tepovanie. Vhodné je špínu z fľakov aj mechanicky uvoľniť. Vyčistíte si podrážky obuvy, teda papuče či šľapky, v ktorých budete tepovať koberce a používajte ich len na koberci. Pripravte si náhradnú obuv a ak pôjdete počas práce, napríklad doplnenie čistiaceho roztoku či vyliatie špinavej vody mimo plochy koberca, tak ju použite. Inak by ste vlhký čistý koberec zbytočne takto znečistili podrážkami. Pripravte si tepovač a naplňte nádobu čistiacim roztokom. Na tepovačoch sa samostatne zapína vysávanie aj čerpadlo. Najskôr bez odsávania len so zapnutým čerpadlom na celý čistený povrch nastriekajte čistiaci roztok a nechajte asi 10 minút pôsobiť, aby sa špina na povrchu vlákien uvoľnila. Napíšte do komentára, či používate svoj tepovač alebo si požičiavate. Váš like nás povzbudí a sledujte nás. Budú ďalšie tipy.